Včera som stretla dve ženy v električke, ktoré sa rozprávali s takým starším pánom a pýtali sa na nejakého spoločného známeho. Ten spoločný známy bol taký, že údajne sa s jednou z nich nechcel stretnúť, áno. Takže to tam rozoberali a ona sa pýtala toho pána, ako sa má a neviem čo a že prečo to tak je a prečo vlastne sa to stalo a neviem čo. A potom v závere povedal ten pán, že on pôjde s týmto dotyčným na kávu. Tieto dve ženy okamžite zareagovali a hovorili, že aha, takže pôjdeš s ním na kávu. No tak to by si nám mohol napísať, a my sa budeme tváriť, že tak pôjdeme iba okolo. Tak som si hovorila, že jasné, typická manipulácia. Takže niekto nerešpektuje rozhodnutie niekoho, že nebude s ním v kontakte a tieto ženy mu proste zase chcú vojsť do života. Takže týmto vlastne som chcela povedať, že to, čo ja najviac nenávidím, je práve takéto manipulatívne správanie. Bohužiaľ sa to viac vyskytuje v ženskom svete ako v mužskom svete a je to veľmi prefikané. Takéto ženy dokonca oni to považujú za samozrejme, považujú to za normálne, že takto skresľujú informácie a prifarbujú vlastne aj tie príbehy a manipulujú to tak, aby to vlastne hralo v ich prospech. Takže toto je veľmi skazonosné a toto sa odohráva aj v rodinách. Častokrát ku mne prídu ľudia, ktorí hovoria, že prosto v rámci rodinných vzťahov tam nie je úprimnosť, ľudia nevedia sa úprimne rozprávať, hrajú nejaké divadlo, len sa pozývajú na nejaké oslavy, narodeniny, meniny, Vianoce a proste celé je to založené len na tomto kolovrátku. A potom sú ľudia vlastne takí, ktorí sa od toho oddelia a tá rodina sa čuduje, že čo sa stalo. Ale stalo sa to, že vlastne ten človek si uvedomil, že na čom to stojí a že vlastne tam nie je hĺbka, nie je tam úprimnosť a tým pádom to nie je pre neho zaujímavé. Takže v tomto videu by som chcela upozorniť na takéto správanie, ktoré možno niektorí ľudia považujú za normálne, ale nie je to normálne. Ak niekto nechce mať s nami kontakt, tak by sme to mali rešpektovať. Takže celkom to bola taká synchronicita, pretože akurát som rozmýšľala nad jednou pani, ktorá vlastne sa nedávno prihlásila na konzultáciu a ona vlastne sa nevedela vymaniť od svojej svokry. Jej svokra bola majsterkou v zafarbovaní príbehov, majsterka v divadelných scénkach. Všetko vždycky mala najlepšie a ona vlastne robila všetko najhoršie. Áno, tá svokra mala všetko najlepšie a tá žena, ktorá sa prihlásila ku mne na konzultáciu, tá bola tá najhoršia, lebo všetko robila inak. Po rokoch vlastne táto žena zistila, že sa vrátili do bodu A vlastne a že už nebude hrať toto divadlo. Bola na tom tak, že aj to telo jej dávalo najavo, že tento človek je toxický, je negatívny, je manipulatívny, nechaj to tak. A samozrejme, že tie ženy sú majsterky v tom, o tom som už veľakrát hovorila, takže častokrát to ide cez dary, ide to cez dedičstva, ide to cez peniaze, ide to cez niečo, vždy na čo sa ten človek ako keby chytí, ide to cez nejakú návnadu, áno. Keď rozpoznáte tú návnadu, tak to je vzorec toho manipulátora alebo narcistu alebo toxického človeka. A tam sa potom vlastne už tá interakcia končí. Ľudia to začnú vidieť v tom právom svetle
a prosto začne to vytriezvenie. Samozrejme potom prichádza do hry výčitka a vína, o ktorej som už veľakrát hovorila. Pretože Slovensko je narodené v šestkovej vibrácii a tá šestka to je tradície a rodina. Takže ktokoľvek vlastne si dovolí siahnuť na rodinné väzby a kritizovať ich, tak sa stáva niekým zvláštnym. Videla som veľa zaujímavých videí takých, čo prosto mladé dievča, ktoré proste je tyrané matkou. A čo tam ale ľudia píšu: tvoja maminka pre teba chce to najlepšie, tvoj otec chce pre teba na to najlepšie. Milión ospravedlňujúcich komentárov, nikto tej dievčine nenapísal, že buduj si svoju silu, choď ďalej, prosto budeš väčšia, budeš mať svoj život, žiadna vzprúha. Každý to začal ospravedlňovať. Toto mňa dosť fascinuje. Je to vlastne taká československá pečiatka, pretože my máme spoločnú pečiatku, aj keď tá česká pečiatka je ešte trošku iná, si myslím, ale v princípe je to tá šestková vibrácia, takže veľký dôraz sa kladie hlavne na rodinu, na spoločenstvo, na komunitu a na proste na tie tradície. Čiže veľakrát ľudia toto ospravedlňujú, ale ak je niekto tyraný, tak tam nie je žiadne ospravedlnenie. Ani pre sestru, ani pre brata, ani pre rodiča. Tam nie je ospravedlnenie. Sú to nezrelé duše a proste takýto človek musí opustiť toto prostredie. Dieťa, ktoré dosiahne 18 rokov, musí čo najväčšiu silu vyvinúť, aby sa osamostatnilo a prosto začalo ten život nejako inak žiť. Nejako inak si to formátovať. Prosto je to tak. Ale v tej spoločnosti je to tak, že ľudia to ospravedlňujú. A aj Slováci to robia, aj Češi to robia. Je to proste taký fenomén. Takže asi takto. Čiže tá manipulácia je veľká téma, pretože ľudia považujú to skresľovanie príbehov a takú tú lož, áno, ako tie ženy hovorili v električke, že no tak sa budem tváriť, že pôjdem okolo. Toto ľudia považujú za normálne, ale prosím vás, toto nie je normálne. Toto nie je normálne. Ak to niekto robí, tak veľmi používa manipuláciu vo svoj prospech a vráti sa mu to ako bumerang. Pretože ten človek to zistí, že je klamaný a potom vlastne už nie je ďalšej fázy. A potom nastane mlčanie. Častokrát mlčanie je silnejšie ako krik. Takže ja vás pozdravujem a zamyslite sa nad tým, aké máte vzťahy, kto by mohol tvoriť určitých toxických ľudí vo vašom živote, kto vám berie energiu a kto vám doplňa energiu. Je to v podstate veľmi jednoduché. Kto vám energiu berie a kto vám ju doplňa, priatelia moji milí. A to, že niekedy je to aj rodina, ktorá tvorí toxický obsah a je v kategórii toxicity, no hold, musíme sa na to aj takto pozrieť a zariadiť sa príslušným spôsobom. Je to naozaj tak. Nemôžeme to donekonečna ospravedlňovať a chcieť vidieť v lepšom formáte. No. Iba ak by sme proste chceli opakovať stále tie isté lekcie, ale ono sa nám to bude vrácať dovtedy, kým to nepochopíme. Takže ja vás pozdravujem. Dajte si túto otázku, kto vás podporuje a kto vás ťaha dole, a prestaňme to ospravedlňovať. Majte sa krásne.